Čúvam. Potrebovala by som pridať. Edith, Áno? prišli otázky od zákazníkov. Tak poďme im na to odpovedať. Tak poďme na to. Zákazník sa pýta, koľko treba položiť podlahu v jednej izbe? Káva 10 minút, montáž podlahy pár hodín, radosť z výsledku niekoľko rokov. Čo spraví podlaha, keď sa nesprávne namontuje? Začni si tancovať svoj vlastný tanec. Ktorá podlaha je najodolnejšia? Predsa tá, ktorá prežije detské autíčka, domácich miláčikov a piatkovú party s kamarátmi. Aký je rozdiel medzi lacnou a kvalitnou podlahou? Prvá kričí a druhá šepká. Ako vybrať tie správne dvere? Jednoduché také, za ktorými dokážete zatvoriť všetky vaše problémy. Prečo si pri výbere podlah vybrať práve nás? Lebo robíme podlahy tak, aby ste chyby nemuseli zakrývať kobercom. Dobre, máme to bola posledná otázka. Šéfe, Áno? Čúvam. potrebovala by som pridať. Super, tak pridaj.